O pár dní neskôr sme sa presunuli o kus ďalej. Tentokrát do Orlických hôr. Táto časť Česka je možno trochu menej známa než niektoré iné pohoria, ale práve v tom je jej čaro. Počasie si tu ale pre nás prichystalo malé prekvapenie. Pokojný jesenný deň sa zrazu úplne zmenil. Prišiel vietor, krúpy a nakoniec dokonca aj sneh. Veľká Deštná je najvyšší vrchol Orlických hôr a z miestnej rozhľadne sa pri dobrej viditeľnosti otvárajú výhľady na kilometre ďaleko. My sme bohužiaľ to šťastie tentokrát nemali. Za to nás ale privítala s prvým snehom tejto sezóny. Na rozhľadni Veľká Deštná sme teda stáli v počasí, ktoré sme rozhodne nečakali. Viac uvidíte v našom najnovšom videu.